Bartolomia. Ani Bartolomia, to je dosť ťažké slovo, my tu hľadáme veľmi ľahké, veľmi jednoduché. A to má, ktoré také majú v sebe taký erotický nejaký náboj, podtón, výbuch a ja neviem ešte čo. Tak, no, poďme si zrekapitulovať, čo ste doposiaľ odhalili, pretože vy ste veľmi šikovní. No, Blažená, krásne, Bystrík, úchvatne špatné, Bronislava, to som bol ja, Bruno, 4%, krásne, poďme na to. Stále sa hráme, stále tipujeme do 3. hodiny rannej. Dnes večer sa striedame s Andym. Andy, to je ten mladík, ktorý tu spravil si sám sebe teasing pred malou chvíľočkou, 5-sekundový teasing. To budeme tak robiť a to je náhodou najlepšie. Aby ste vedeli naozaj, kto to je, čo to je, kto príde, to je najlepšie. Tak, áno, to je všetko, čo som chcel říct. Live naživo, cmuk, vysielame na webovej stránke www.nautiktv.sk. Vždy Nautik Quiz uvidíte tam naživo. Čiže pokiaľ niekam cestujete, stačí si so sebou zobrať nejaký lacný akciový počítač či notebook a pripojenie k internetu a dovidenia. Môžete telefonovať aj z autobusu, z vlaku a hrať s nami o ťažké peniažky, pretože doposiaľ sme vám rozdali vyše 6 miliónov. Skrátka, hrajte s nami, rozdali sme už milióny. To viete. To je heslo, ktoré nájdete či už na billboardoch o pár dní, alebo dneskajšom v New Time. Tak, dobre, www.nautik.sk live, áno, to viete, píšte moderátorom, mail nautik.tv.sk, toto sa jak ujalo, to som krásne vyfarbil, čo? To sa ujalo, už týždeň to tu je. Pekné, potlesk! Tak, áno! Ach, bože, som sa tak vykecal a hladný som. Bol som s Aďom v jednej reštike a dali sme si vyprážané kuracie prsia, to boli, tam bola šunka, voľakú čo plnené. A so zemiakmi, nejaká tatarská, či čo to bolo, omáčka, no veľmi výborné to bolo. Tak sme sa prežrali, síce veľa platili, ale tak budeš, no ale bolo dobré. Bolo dobré, pretože keď prišiel Andy, hneď zaspal. Pretože nemal tyčinku. On nemal tyčinku. Tak, poďme. Stále hľadáme, ale my samozrejme sme voči vám aj loajálni. Buďte aj vy loajálni, pretože vám rozdávame peniažky. 1000 slovenských korún, je to stále, ale stále len pre vás. Tak poďme, volajte, hrajte, využite to. Skrátka, vytáčajte sa a buďte pažraví. To sú vaše peniaze, nie moje. Je na vás. Volajte, môžete mať tieto nádherné peniažky vy. Keď nie, no tak zaplatíte jej a ona už s vami viete čo. Dobre vás pomiluje. A tak ďalej, no. Nespíte! Ešte máme hodinku a potom príde veľká tma. Viete, aký som sklamaný, ja sa teraz pretvarujem, ale ja som stále smutný z toho, že som prišiel o tú osobu. Normálne mám nervy! Ja pôjdem tento víkend do Brna. Ja musím ísť do Brna. Ja tú osobu tam nájdem. Ale tak ju pomilujem, ako moju Olgu, keď sme mali 20.